Na tejto plenárnej schôdzi predstavitelia Európskej komisie predstavili nový inštrument, ktorý by mohol pomôcť ľuďom so zdravotným postihnutím, aby mali lepší prístup k novým technológiám, pretože my všetci, ktorí našťastie sme zdraví, sa veľmi tešíme z toho, keď vznikajú rôzne aplikácie, rôzne počítače, smartfóny, keď môžeme si vybrať z bankomatu peniaze, ale toto všetko sú veľakrát technológie, ktoré ľudia so zdravotným postihnutím, napríklad so zrakovým postihnutím, nemôžu si naplno vychutnať, nakoľko keď si predstavíte ten displej, ktorý je hladký, kde nie je žiadne brajlovo písmo ani nič, tak vlastne osoby so zdravotným postihnutím, so zrakovým postihnutím nemajú ako si nahmatať ten ktorý znak. A pokiaľ to nie je doprevádzané nejakým hovoreným slovom, tak vlastne pre nich je táto nová technológia nepoužiteľná. Týka sa to napríklad pračiek, nejakých domácich elektrospotrebičov, ktoré fungujú na tieto displeje. A ja sa veľmi teším, že začína seriózna debata dnes o tom, v akej podobe by sme schválili tento Accessibility Act, aby aj osoby so zdravotným postihnutím mali možnosť naplno využívať nové technológie.